Je ŠÚKL, štátny ústav pre kontrolu liečiv, zločinecká organizácia? V mojich očiach áno. Pred 3 rokmi som si zakúpil v našich lekárniach homeopatický liek Sedativ PC. Nakoľko som mal po užívaní tohto lieku vážne zdravotné problémy, začal som sa zaujímať o pôvod tohto lieku a či je u nás riadne registrovaný. Preto som sa obrátil na ŠÚKL, aby mi zaslali celú dokumentáciu k registrácii tohto lieku. Nič mi neposlali, preto som napísal trestné oznámenie na vedúcich predstaviteľov ŠÚKLu, že zrejme porušili zákon o liekoch a zdravotníckych pomôckach číslo 140/1998. Všetko bolo orgánmi OČTK odmietnuté, napriek tomu, že do vyšetrovacieho spisu nezadovážili žiadne relevantné dôkazy, ktoré by ich oprávňovali takto konať. Spis sa dostal aj na ministerstvo zdravotníctva, aby moje odvolanie voči postupu ŠÚKLu vyriešili, no tí odmietali so mnou komunikovať 11 mesiacov. Preto som napísal žalobu na súd. Právnici ministerstva zdravotníctva celú kauzu zahmlievajú, keď tvrdia, že ŠÚKL nič neporušil. Takto zrejme kryjú prešlapy svojej podriadenej organizácie. Jedná sa tu o fatálne zlyhanie úradníkov tejto inštitúcie, keď o predĺžení platnosti registrácie uvedeného lieku rozhodovali 6 rokov. Priatelia, 6 rokov, šialenstvo. A právnici ministerstva zdravotníctva tvrdia, že ŠÚKL nič neporušil. Zákon hovoril, že mali rozhodnúť do 90 dní, neskôr do 180 dní. Zverejňujem toto rozhodnutie pod videom. Tu vyvstávajú otázky, na ktoré som do dnešného dňa nedostal odpovede. Mohol sa liek Sedativ PC predávať na Slovensku bez platnej registrácie v rokoch 2002 až 2008? Ako to, že toto rozhodnutie je platné bez časového obmedzenia, keď zákon hovoril o predĺžovaní platnosti registrácie na ďalších 5 rokov? Prečo sa firma Boaron nedožadovala u ŠÚKLu nejakými podaniami, aby rozhodli v skoršej dobe? Komu tento stav vyhovoval, že liek nebol riadne registrovaný 6 rokov? Tento zákon 140/98 bol za svojej účinnosti novelizovaný takmer 30 krát. Z toho len v rokoch 2002 až 2008 13 krát. Ktorú verziu zobrať ako relevantnú pre posúdenie tohto prípadu? Celé je to také podozrivé, že som začal premýšľať, či tento dokument nie je sfalšovaný a vyrobený dodatočne. Liek Sedativ PC vyrába firma Boaron z Francúzska. Christian Boaron, majiteľ firmy, namiešal do tohto lieku 6 bylín, z toho 4 patria medzi najjedovatejšie byliny sveta. Spomeniem tu absolútne najjedovatejšiu bylinu sveta, ružencovec obyčajný. Napriek tomu sa neurobili žiadne skúšky, ktoré by dosvedčili bezpečnosť tohto lieku pri používaní. Tieto skúšky môžu stáť aj desiatky miliónov eur, ktoré zrejme firma Boaron neoprávnene ušetrila. A tiež som sa dozvedel, že ŠÚKL nemá technológiu, ktorou by otestoval zloženie tohto lieku. Škandál. Podľa dosiaľ získaných dôkazov zrejme firma Boaron a hlavne ŠÚKL porušili zákon o liekoch a zdravotníckych pomôckach, no tento štát na to kašle.
Kompetentní úradníci to odmietajú riešiť. Šúkl nás má chrániť pred pažravosťou farmaceutických firiem, má chrániť naše životy a zdravie. Ale robí to tak v skutočnosti? Kto vykydá ten Augiášov chliev?